third-string white class with a pretty handy winner. Začali sme prvostami, ktoré sú úplne veľmi rovnalo skupino. Právy vyjadrujú veľmi dobrý mliečný typ. Prvá práva v poradí vyjadruje veľmi dobré mliečný typ. Má veľmi korektnú krtovú líniu, pánku a bodové krvy. Má veľmi dobrý pohyb. A prečo som ju zahradil na prvé miesto, je kvalita jej vemena. Je to vemeno, ktoré je veľmi dobre utnuté k telu, kapacitné a široké, s veľmi dobrým postavením ceckov. Prečo som zaradil dojnicu 2 pred dojnicu číslo 3? Má o niečo slabšiu miečnú výraz miečného typu, ak sa pozeráme spred do zadnej časti tela. A prečo som umiestnila pred dojnicu číslo 3 je to, že majú veľmi dobre utnuté fémeno vpredu a korektné suchy. Veľmi čisté, jemné končatiny so suchou kostou. Prečo kráva 3, krávu číslo 4? Kráva číslo 3 je viac vyvážená od kráva číslo 4. Veľmi sa mi páči jej zadná časť mena a samozrejme kvalita končatov. Kráva číslo 4, krávu číslo 5 má niečo lepší mliečný charakter. Porovnaní s krávu číslo 5 má lepšie upnutie vemena a celkovú stavbu mliečnej zdravy. Takže, dámy a páni, pokračujeme. Je to veľmi vyrovnaná skupina čiernostrakatých kráv húštinského plemena. A dnes by som umiestnil na prvé miesto krávu, ktorá vyžahuje určitý taký štýl, mliečný štýl. Veľmi ocenujem u tejto dojnice pevnosť krtovej línie, korektnosť kostry a je to suché zviera. Má veľmi dobré končatiny s dobrými suchými klbmi. Táto jamonica je perfektne vyjadruje samičnú považu. Prečo som ju umiestnil na prvé miesto, takto druhou? A to má lepšie samičné postavenie ženskou a upnutie vereno. Takisto má niečo horšie postavené zadné vereno. Možno by bolo lepšie, ktoré by mala väčšiu kapacitu vemena. Prvosť, ktorú prezentujem na treťom mieste, je trochu podobná tej prvej. Veľmi dobre vyjadruje ten feminný typ. Umiestnil sa na tretiem mieste kvôli tomu, že má o niečo horšiu. Kráva na tom treťom mieste je naozaj taká mliečná mašina, vemeno má plné mlieka a má plne výrazný mliečný charakter. Keď som vybral štvrtú krávu, bolo to plné neobťažné umiestniť na rohu, má o niečo väčšiu kapacitu vemena, mliečná krvnou. Ale takisto má veľmi dobré kvality, čo sa týka dnešného vyjadrenia, kapacity tela a pohybu tela.
Class 2. Dámy a páni, tu vás skupina Kravy na druhej laktácii. Na prvé miesto som Kravu s Kravom číslom 29. Nie je to najvyššia Krava v tejto skupine, ale vykazuje výrazný dnešný charakter a to je to, čo má vidieť a čo načo sa vtúme. Je jedine vyjavnená rozhováha a má sa korektnosť hlavy a šupety. Veľmi dobrá v pohybe, má veľmi dobré suché končatiny a zároveň má táto Krava najvyrovnanejšie, najlepšie utvárané verzov skupiny. Veľmi dobré hudie vmeno vpredu a veľmi dobré rozmiesnenie ceckov. Na druhom mieste sa umiestnila Krava číslo 32. A Krava s veľmi dobrou panvou a veľmi dobrou postrou. Čistota kosti a suché kosti a takisto veľmi dobrá textúra vemena. Krava, čo ktorá sa umiestnila na tretom mieste, ocenujeme hlavne jej kvalitné vemeno. A na tretom mieste sa umiestnila, pretože vemeno je a tretie v poradí, ale ocenujeme jej celkovú vyrovnanosť a vyváženosť, čo sa týka stavníkov. A umiestnil som tu medzi Kravu číslo 4, medzi vynikajúcu kapacitu tela a veľkú tela. Takže vyhlasíme Kravu s najlepším vremenom v rámci dnešného dňa. Kravu s najlepším vremenom. Kravu s najlepším vremenom.
Ocenujem veľmi vyrovnanosť silu konštitúcie a úžasnú kapacitu tela, ale pevnosti krtové.